teraz chcem poprosiť o príhovor publicistu a spisovateľa pána Štefana Lazurišáka, autora publikácie August 1968 a Košice, ktorú vydalo naše združenie a roku 2021 toto dielo bolo ocenené ako najkrajšia kniha Slovenska. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne za odovzdanie slova. Vážení prítomní, ako už som bol uvedený, prichádzam k vám z Košíc, z juhoslovenského mesta, krajského mesta, kde v auguste 1968 košickí občania kládli aktívny odpor prichádzajúcim vojskám, teda sovietským a bulharským jednotkám, ktorí už po polnoci začali obsadzovať naše mesto a v našich uliciach sa odohrali prvé boje, pravdepodobne aj v Československu, kde už po polnoci padali prvé výstrely a pravdepodobne aj prvá obeť, Michal Hamrák, pred vtedajším Tuzexom. Dnešný deň je v kalendári označený ako pamätný. Slovo pamätný znamená, že sa od neho odvodzujú aj iné slova ako spomienka a pamätný. Bohužiaľ, tieto udalosti na Slovensku, ktoré sa odohrali pred 56 rokmi, ešte stále nemajú dôstojný centrálny pamätník, ktorý pripomínal všetky obete augustových udalostí v roku 1968. Ako bolo povedané, v Československu, kde sme boli spoločný štát Čechov a Slovákov, bolo do konca roka 1968 zabitých pri poučných manifestáciách, protestoch asi 135-136 ľudí, niektoré údaje sa poverujú. Z toho na Slovensku bolo 41 obetí. Údaje mám z vynikajúcej knižky Prokopa Tomeka a Ivana Pečocha, Čierna kniha sovietskej okupácie v Košiciach. Do konca roka 1968, keď sa počítajú obete invázie vojsk Varšavskej zmluvy, ďalej už boli okupanti sovietskeho zväzu, teda sovietskej armády, to bola stredná skupina sovietských vojsk. V Československu bolo zavraždených rôznych kriminálnych deliktov alebo autonehôd ďalších asi 267 ľudí. My teda v spolupráci so Svetovým združením bývalých politických väzňov, ktorého som členom, sme už dlhší čas uvažovali veľmi veľa rokov dozadu, že by centrálny pamätník, ústredný pamätník všetkým obetiam invázie vojsk Varšavskej zmluvy v roku 68 mal byť inštalovaný v Košiciach. Vychádzali sme z prirodzenej logiky veci, že sme mali najviac obetí. V Košice boli významným centrom, teda aj administratívy vtedašieho politického systému, boli tam kasárne, vojenské letisko, štúdia Československého rozhlasu a televízie. No, bohužiaľ, napriek tomu, že sme sa opakovane viackrát pokúšali presadiť túto myšlienku cez mestské vedenie magistrátu mesta Košíc a aj z iných kruhov, ktoré v Košiciach v komunálnej politike rozhodujú o tom, čo v Košiciach sa nainštaluje a čo nie, dodnes sme nedostali pozitívnu odpoveď. A to aj napriek tomu, že bol podaný pred rokom konkrétny projekt, ako by ten pamätník mal vyzerať. Robili to profesionálni výtvarníci, výtvarník Zbyněk Prokop, sochár Marian Straka a architektonická firma DGA Konos v parku Komenského, kde starosta Tenaj na sever, kde by vám ja dal súhlas, ale mesto to zatiaľ odignorovalo. Takže tieto udalosti, ktoré dnes rezonujú len vďaka spomienke občianskych aktivistov a občianskych združení, sú oficiálne trošku prehliadané a končí to len akýmsi formálnym položením kytíc a spomienok, ale nikto viac sa s tým nezaoberá. My teda túto udalosť považujeme stále ešte trošku za tragickú, akúsi neuzavretú ranu histórie, ktorá ako tu bola vtlačená do osudov našich ľudí a aj našich potomkov, ktorí už pomaličky vôbec nevedia, čo sa odohrávalo v auguste 68, a vlastne už aj v novembri 89 z toho veľa nevedia. A ja ešte zvlášť by som chcel zdôrazniť, že ak slovenská vláda na oslavu Slovenského národného povstania, ktoré teda patrí do kategórie štátnych sviatkov a už 68 len pamätný deň, je schopná vyčleniť takmer 3 milióny eur, tak ako je možné, že sa nenašla nejaká slušná suma na to, aby podobný, aby pamätník, ktorý by pripomínal tragické udalosti z augusta 68, keby naši občania nereagovali pozitívne na vojenskú inváziu, tak pravdepodobne, keby sme všetci kolaborovali, tak ani dnes by sme tu nestáli, nemali by sme slobodnú demokratickú republiku. Ale tu už mi je dobre. Kde sa môžeme ešte vyjadriť k týmto udalostiam?
Tragické je to aj v týchto súvislostiach, že v Českej republike napríklad vláda oficiálne podporuje tieto občianske aktivity a pietné spomienky, ktoré prebiehajú kontinuálne od včerajšieho dňa. A okrem iného, ja ako istú osobnú ránu vnímam aj to, že niektorí bývalí nomenklatúrni kádri, ktorí v časoch nomenklatúry a normalizácie po dlhých funkciách zrazu dostávajú vysoké štátne ocenenia a sú čestnými občanmi konkrétne Košického kraja. Zvážte mi sami, či toto, čo dnes robíme, svojpomocne značením a naozaj takmer spolu zabudnutou milosťou, nie je do istej miery aj istým sklamaním, že takáto udalosť nie je v centre pozornosti aj štátnych orgánov a proste nemá aj zakotvenie ako si v slušnom, peknom, dôslednom pamätníku všetkých obetí augusta 68 na Slovensku, ktorí bojovali za demokraciu. Pamätník, ktorý tu nájde na námestí Euridia, ktoré odhalil v roku 2002 Svetové združenie politických väzňov, stále ešte čaká na rekonštrukciu a sa v podstate rozpadá. A aj to je zásluha pána Františka Bednára a jeho prvých prívržencov, že svoje pomoci sa skladajú na to, aby ten pamätník bol obnovený. My v Košiciach stále ešte čakáme, magistra nereaguje, napriek tomu, že dostal konkrétnu ponuku a ja vôbec neviem, čo vám poviem o rok, o dva. Pravdepodobne je to možno smutné konštatovanie, zopakujem len to, čo som povedal dnes. Ostala svoj knižka august 1968 na Košice, kde sú popísané všetky udalosti, ktoré sa odohrávali pred 56 rokmi na východnom Slovensku. Je k dispozíciu pána Františka Bednára zo Svetového združenia bývalých politických väzňov. Tak sa vám ospravedlňujem, že som bol taký rozvláčny a ďakujem vám za pozornosť.